Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní 6. dielu Ze šupu na šupu. Dnes, ako máte možnosť vidieť, je náš borec opäť osamelý, pretože sa nenašiel žiadny smelý vyzývateľ, ktorý by vyzval na súboj nášho borca v jedení ze šupu na šupu. A čo budeme jesť dnes? Dnes si dáme takú obskúrnejšiu vec a bude to cibula. A nie jedna, dokonca 2 cibule zje tuto náš borec ze šupu na šupu. Áno, vidíte dobre, je to dobre hnusná cibula. Nech sa páči. Jedna cibulečka, druhá. No fuj. Chrumejú jak zajac. Slzy sa mu tlačia do očí. To bude asi preto, že opäť osamel a nemá tu spoločníka na duel. Nevadí. Cibulu je z neho cítiť na 100 honov. Hej, už aj náš borec má na mále. Cibula je velice zárodná zelenina. Radšej toto doma neskúšajte. Fúha. S našim borcom to nevyzerá dobre. Dúfam, že dnešný deň prežije bez újmy na zdraví. Pozrite, áno, sú to slzy dojatia. No rýchlo to už zežer. Už tu nebude mať místo. Fúha. No. Náš borec zapol na vyššie obrátky a aj napriek miernemu kašlu pokračuje ďalej. A vyzerá to, že už toho veľa nie je. No, ospravedlujeme sa vám za menšie technické ťažkosti, neboli totiž nami spôsobené a toť dôkaz, že náš borec zjedol celé 2 cibule ze šupu na šupu. Vidíte, v ústnej dutine nemá už ani zbytok cibule. A teraz na záver logická otázka. Doplňte známe slovenské príslovie: od cibule rastú... Áno, samozrejme, že tie snehuliakové. Dobre, a chcete odkázať ešte nejaké posolstvo vašim fanúšikom na záver? Áno, posolstvo. Čo ste si uvarili, to si aj zjedzte. Ale hlavne ze šupu na šupu. Počuli ste nášho borca, jedzte ze šupu na šupu. Ďakujem za pozornosť.